Deti z osídliska Nový Juh sa dočkali. Od čtvrtka 30. júla je oficiálne otvorené nové detské ihrisko na ulici Jarnej. Slúžiť bude nielen rodinám s deťmi, ale aj seniorom, ktorí si tam nájdu svoj kútik. S výstavbou detského ihriska sa začalo ešte vlani. Obyvatelia sídliska už netrpezlivo čakali na jeho otvorenie. Ja som videl to ihrisko, tak som už sa nevedel dočkať, kým otvoria a budem tu skoro asi vždy chodiť. Strašne sme radi, že sa otvorilo a prijeme si tu zahrať aj futbal. Možno aj tenis občas. Je to tu podľa mňa fajn, to ihrisko. Je veľmi veľké a sú to aj hojdačky. To budem chodiť s mojou malou sestrinicou. Ihrisko bude slúžiť deťom do 14 rokov. Samotná plocha je rozdelená na tri časti. V prvej nájdú deti jednotlivé hracie prvky. V druhej sa nachádza multifunkčné ihrisko určené na minifutbal, volejbal, basketbal a tenis. A začiatočníci tu môžu získavať prvé návyky. Práve na to bude slúžiť tenisová stena. A novinkou je aj horná zóna, ktorá je venovaná seniorom. To znamená, že aj naši starší občania môžu teda prísť na toto ihrisko a takto relaxovať. Súčasťou celej stavby sú aj také oddychové altánky. Taktiež je tu osadený mobiliár, ako napríklad koše. Je tu množstvo lavičiek, kde môžu teda oddychovať. Mám radosť, že ďalšia verejná plocha je vylepšená, zrekultivovaná. Mrzí ma len to, že vlastne výstavba tohto multifunkčného ihriska trvala až rok, viac ako rok, ale bolo to spôsobené samozrejme koronou a počasím. V tomto prípade ide o združenú investíciu mesta a občianskeho združenia, ktoré v Poprade spolufinancovalo už tretie detské ihrisko. Naše združenie Rozvíjame naše mesta vlastne združuje prevádzkovateľov hazardných hier v Poprade. My sme sa pred dvomi rokmi zaviazali v meste Poprad, pretože tu podnikáme, prefinancovať každý rok po dobu 5 rokov okolo 100 000 eur ročne na rôzne projekty. Závisí od mesta a od obyvateľov mesta, aké projekty si vyberú. Mesto zrealizovalo celé toto detské ihrisko v sume 271 000 eur. Samotné detské prvky v hodnote 77 000 nám prispelo občianske združenie Rozvíjame naše mesta. Ihrisko je osvetlené a zabezpečené kamerovým systémom napojeným na mestskú políciu. Všetky hracie prvky musia byť riadne certifikované. Zatiaľ sa nepodarilo získať všetky. Na dva certifikáty sa stále čaká. Tieto prvky boli označené, že teda nedoporučujeme užívať a chceli by sme teda vyzvať aj rodičov, ktorí tu prídu s tými detičkami, aby využívali v týchto dňoch zatiaľ tie prvky, ktoré nie sú označené. Deti a mládež si tu určite nájdú vyžitie, majú nový priestor nielen na hry, ale aj športové aktivity. Chcem poprieť všetkým deťom, aby sa hrali, aby si ho užili, to zirisko seniorom, takisto, aby trošku zašportovali a chcem slúbiť Poprčanom, že budeme takto pokračovať aj ďalej.